V tomto inštruktážnom videu si ukážeme, ako cvičiť. Ako každé správne cvičenie začneme rozcvičkou. Začneme od hlavy po päty, základným rozkývaním a mobilitou krčnej chrbtice. Čiže začneme úklonmi dopredu 5 až 10 krát a dozadu veľmi nezakláňame, iba mierne, aby sme si nespôsobili nejakú závrať alebo bolesť. Čiže 1, 2 a takto pokračujeme 5 až 10 krát. Zase stoj rozkročný, na šírku bedier, vystrieme sa, trup sa vôbec nehýbe, sme pevní a hlavou ideme pekne do ľavej strany a na stred. Znova 5 až 10 krát. Môžeme to aj plynulo spojiť s rotáciou na druhú stranu. Ďalej, keď máme predklony a rotácie 5 až 10 krát, urobíme mierne úklony do prednej strany a naspäť. Úklonom dozadu sa vyhýbame. Môžeme začať ďalej. Posunieme sa, zase sme stabilní na šírku bedier a ramenmi môžeme ísť dozadu, krútime, pomalé prevedenie, vyhrbím sa dopredu a poriadne sa vystriem do zadnej strany. Takto 10 krát dozadu a 10 dopredu. Následne môžeme pridať celé ruky. Takto vykonáme pohyb 5 krát dopredu a celý rozsah 5 krát dozadu. Keď máme ramená, môžeme sa presunúť na nižší segment chrbtice, postavíme sa viacej na širšie, ruky v bok a pokračujeme do úklonu a pekný celý oblúk do prednej strany, kontrolovanie až hore. Zase z tomu úklonu a tej rotácii dozadu vyhýbame. Ideme znovu, mierne a plynulo môžeme prejsť do druhej strany. Pocitovosť pri tomto cviku je veľmi subjektívna, ale opakovane môžeme znova vykonať nejakých 5 až 8 krát na rozhýbanie strednej a dolnej časti chrbtice. Pokračujeme bedrami. Kľudne môžeme zvoliť nejakú variantu, kde sa chytíme, alebo ak máme pri sebe stoličku, tak sa chytíme opieradla stoličky. Začneme flexiou v bedre, čiže pokrčím bedro, som stabilná na jednej nohe a druhou veľmi kontrolovane urobíme vonkajšiu rotáciu. Nehýbem sa v trupe, snažím sa, aby bol pohyb iba v bedre. Znova kontrolovaných 6 krát dozadu a 6 krát dopredu, ideálne bez toho, aby som pomedzi dostúpila nohou dole. Čiže 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Ten istý pohyb vykonáme na druhej strane. Následne môžeme vykonať rozcvičku členkou, znova s pridržaním o stoličku alebo o nejaký predmet a stenu. Kto je mobilnejší, tak to môže vykonať bez pomocky a ideme iba také prestupovanie z jednej strany na druhú, ktoré zrýchľujeme, najprv bez rúk, potom kľudne s rukami a môžeme urobiť cyklistickú chôdzu. Znova. Takto kľudne 30 sekúnd a potom pomedzi 3-krát cyklistickú chôdzu na pätu, na celú nohu a na špičku. Vykonám celý pohyb v bedre, v kolene aj v členku. Môžeme to pridať do celkového pohybu, kedy ideme poriadne precvičiť tie členky. Snažím sa urobiť teda päta, celá ploská špička v celom priebehu a na tej špičke na konci sa trošku vytlačím. Čiže vykonáme pohyb, povedzme 10 metrov dopredu a 10 kľudne dozadu. Keď sme takto rozcvičení v každom klbe dolných končatín, môžeme sa zastabilizovať v trupe, vystretím horných končatín nad hlavu, naťahujeme sa úplne čo najvyššie
za prostredníkmi pevný trup, podsadená panva, čiže ako keby sme si ju trošku takto zrotovali a takto prejdeme zase tých 10 metrov, čo sme pred chvíľkou predkráčali. Dopredu a takisto dozadu. Stále dbám na pohyb aj členkov, aj kolien, aj bedier. Trup je vystretý a uvoľním. Ďalším cvikom v stoji, ktorý môžeme pridať do rozcvičky, sú výpony lítok, výpony na špičky a takisto výpony na päty. Môžeme to pridať znova, tak ako postupne sme boli v schôdzi veľmi spevnení v trupe, takisto to môžeme vykonať sem, kedy znova. V spevnení sa v trupe som na šírku bedier a vykonám pohyb smerom hore iba na špičky. Skúsim sa chvíľočku udržať a naspäť. Znova pohyb na špičky a späť. Pohyb na špičky, udržím sa a naspäť. To isté môžem vykonať na päty. Znova sa môžem pridržať stoličky alebo nejakej steny a skúsim ísť na päty, kľudne jednou nohou, položím, druhá noha, položím, skúsim spolu a naspäť. Jedna noha, druhá noha a spolu. Toto výrazne pomáha v prevencii pádov a riziku pádov. Môžeme to postupne pridať aj do pohybu, kedy ideme na špičky, pevný trup, môžeme pridať aj ruky hore pre vzťaženú verziu, pre zľahčenú ruky v bok alebo normálne pri chôdzi. Čiže výpony, sme hore, na špičkách a snažíme sa v trupe veľmi nepohnúť a na konci povolíme. Kľudne vytrasieme, cestou naspäť to isté, buď na špičkách alebo kľudne udržíme stabilitu a kráčame po pätách. Takto si prejdeme 10 alebo 5 metrový úsek 3 krát. Pre tých, ktorí tento cvik nezvládajú, si kľudne môžeme pomôcť na stoličke, kedy urobíme výpony na špičky sem, znova v spriamenom trupe, stabilizovaný trup, čiže ako keby som bola pripravená na úder, ruky buď na kolena, alebo v bok, alebo vystretý, opretý o stoličku. Čiže idem na špičky a pomaly uvoľním. Ideme na špičky, pomaly uvoľníme a skúsime ten pohyb na špičkách aj trošku udržať a preniesť tam malinko váhy, aby sa tá záťaž trošku zvýšila. A uvoľním. Ideme hore a uvoľníme. Tento cvik ľuďmi môžeme opakovať 10 až 12 krát. To isté je s pätou. Jedna, druhá a spolu. Jedna, druhá a spolu. Pri ďalších cvikoch, ktoré sa budú prevádzať v sede, si na začiatku povieme aj správny set. Malo by to byť, sedíme na sedacích hrboloch, čiže na kostičkách, kde pánva v správnom postavení, v neutrálnom postavení voči hrudníku a bedram. Bedra približne buď v 90. uhle, alebo trošku vyššie. Čiže ten stupeň je buď zvýraznený, alebo minimálne 90. Nemali by sme sedieť prílišne vo flexii a s pokrčenými kolenami. Ďalej. Kolena pokrčené v 90 stupňoch, cca členky pod kolenami na úroveň bedier. Váha v sede by mala byť rozdelená rovnomerne na pravej a ľavej strane. Nemali by sme byť viacej uklonení napravo ani naľavo kvôli ďalšej rotácii a úklonu trupu alebo následne kvôli deformitám bedrových kĺbov. Skúsime sa teda vystrieť, spevniť trup, hrudník je vystretý, do toho nám pomôžu do vystretého hrudníka aj ramena, kedy si vonkajšou rotáciou zastabilizujeme lopatky a mierne pri uvoľnení a stabilizovaní nám zostane hrudník v správnej polohe. To znamená, že teraz máme nastavené dobre dolné končatiny, pánva voči hrudníku, ramena, krk máme v predĺžení, čiže dávame pozor na predsun, zásun. Ramena akoby preč od uší, ťahám sa za chvostom, za temenom hlavy. Pozráme dopredu a skúsime dýchať do brucha. 5 krát sa nadýchneme zhlboka do brucha. A potom pri každom výdychu pridáme nejaké cvičenie. Čiže pri tomto budeme robiť práve tú vonkajšiu rotáciu v ramenách a potom následné vyhrbenie v hrudnej chrbtici. Takže nádych do brucha,
a s výdychom vonkajšia rotácia. Nádych do brucha, vyhrbím sa a teraz sa postupne vystieram v driekovej hrudnej chrbtici, vyrovnám ramena, lopatky, ťahám ramena dole k ušiam a hlavu potiahnem vyššie. Nádych do brucha a výdych. A výdych. Pohyb opakujeme 6 až 10 krát. Ďalším cvikom, ktorý môžeme prijať do rozcvičky, sú úklony trupu. Na začiatku sa zastabilizujeme, jednou rukou sa chytíme buď stoličky, alebo sa oprieme o plosku sedadla, druhá ruka ide priamo do stropu, nadýchneme sa do brucha a s výdychom smerujeme do boku, stále sa pozeráme na ruku a ideme naspäť. Nádych do brucha a s výdychom. Nádych do brucha a s výdychom pozeráme na ruku. Nádych, s výdychom sa pozeráme na ruku. Stále sedíme na sedacích hrboľoch. Buď sa zastabilizujem, alebo sa chytím boku. Pozerám sa na dlaň a snažím sa natiahnuť celý bok. To isté prevedíme aj na druhú stranu. Nádych do brucha, stabilita, ruka do stropu a úklon. Dávame si pozor pri tomto cviku, aby sme sa nerotovali dopredu, dozadu, alebo aby sme nezdvíhali sedaciu stranu. Čiže nádych do brucha, napnem sa, natiahnem celú jednu stranu. Pozerám sa na dlaň a naspäť. Nádych do brucha a s výdychom cvik opakujeme 5 až 7 krát. Nordic walking alebo chôdza s paličkami. Využíva paličky na to, aby sme odľahčili teda váhu tela pri pohybe v teréne, na asfalte, kamkoľvek, kde ideme. Využíva sa striedavý pohyb rúk a nôh, preto aby sme zlepšili mobilitu chrbtice, zase odľahčili váhu tela a spríjemnili si teda chôdzu. Pri chôdze s paličkami využívame dva základné pravidlá. Prvá, základné nastavenie paličiek. Malo by to byť v výške, teda lakťa, aby lakťový kĺb spolu s ramenom zvierali 90 stupňov. Približne takto. Je veľká chyba, keď je príliš flexované, alebo práve naopak, keď máme nízke paličky. Druhá vec, nastavenie paličiek, pútko si zoberieme zo spodnej strany a spolu to celé chytíme dopredu. Čiže nenavliekame pútko z vrchu a chytáme paličku, ale chytáme zo spodu, pútko prevlečieme a chytím si ho celé. Čiže pri chôdzi s paličkami zase využívame stabilitu trupu, krčná chrbtica je napriamená, lakte máme v pravom uhle, paličky sú správne uchopené s pútkami spopod na vrch. Keď máme takto chytené paličky, základný vzorec chôdze je vlastne skrížený. Keď máme správne uchytené paličky, základný skrížený vzorec chôdze využívame tak, že ide pravá ruka, ľavá noha, ľavá ruka a pravá noha. Nekráčame tak, aby išla rovnaká noha, rovnaká ruka. Čiže držíme sa skríženého vzoru, pravá ruka, ľavá noha, ľavá ruka, pravá noha. Takto pekne prekráčame nejaký úsek, pri rozcvičke kľudne 10-15 metrov. Sústredíme sa na to, aby stále tá chrbtica bola napriamená a naše členky, bedra a kolena pracovali. Čiže bedro ide smerom hore na flexiu, koleno sa vystiera, dopadám na petu, prechádzam na celú plosku nohy, na špičku a odrážam sa z prsta. Takýto pohyb pekne s členkami nacvičím po dobu 10 metrov a potom kľudne môžem zrýchliť tak, aby sa tie ruky kľudne vystierali. Keď máme pomaly kontrolovane prejdený 5-10 metrový úsek 1 až 2 krát, kľudne môžem ten úsek prejsť znovu 1 krát rýchlejšie a vydať sa na cestu. Tak, aby som dokončila ten skrížený vzor chôdze, stále myslela na spriamené telo a na pohyb členkov. Palice máme nastavené a malo by byť všetko v poriadku.
Ďalej si v inštruktážnom videu ukážeme, ako cvičiť na konkrétnych strojoch. Za mnou sa nachádza Elliptical, ktorý môžeme využiť ako simuláciu chôdze, Nordic walkingu alebo ako samostatné cvičenie. Dávame si pozor len na to, že zariadenie nemá záťaž, čiže pôjde veľmi rýchlo. Bezpečne na to nasadneme a zase využívame skrížený vzor chôdze. Čiže pravá ruka, ľavá noha, ľavá ruka, pravá noha. Pozerám sa vždy dopredu a prenášam váhu striedavo na jednu stranu a na druhú. Tu, pri tomto cvičení, veľmi dobre vplýva cvičenie na mobilitu bedier, kolien a členkov, kedy precvičujeme celý pedadlový trojflexový pohyb. Pozerám sa dopredu a dýchanie necháme na subjektívny pocit pacienta, aby mu to vyhovovalo, aby vládal. Tento pohyb kľudne prirodzenejšie a plynulejšie vykonávame 15, 30 až 45 minút na podporu kardiovaskulárneho systému, podpora srdca, takisto pľúc a zlepšuje to pálenie tukov. Stroj číslo 2, veslovací trenažér, kde si uchopíme rúčky tak, aby palec šiel z jednej strany, ostatné z opačnej. Uchytíme pekne veslovací trenažér a podľa toho na začiatku, ako máme ruky, si nastavíme ramena. Približne tak ako v sede, sedíme na sedacích hrboloch. Tu pri tomto cvičení, keďže nohy pôjdu na chodítka, trošku sa flexuje tá drieková chrbtica, čiže trošku tu sme vyhrbení, ale to vôbec nevadí. Snažíme sa sedieť na sedacích hrboloch, uchopíme rúčky, ramena preč od uší, sme vzpriamení, pozeráme pred seba a vždy pri výdychu vykonávame pohyb. Čiže nádych do brucha a pri výdychu stlačíme chrbtové svaly. Nádych a pri výdychu stiahneme lopatky a ramena nechávame stále v rovnakej pozícii. Čiže ťaháme lakte s ramenami. Tento pohyb, ako keby som stiahovala chrbtové medzilopatkové svaly. Čiže vôbec sa nevyhrbím, práve sa tu vystriem, pomôže mi extra rotácia ramien, uchytím si rúčky, nadýchnem sa a s výdychom zatiahnem. Opakovania je približne 10 až 12 krát pri 3 sériách. Ideálne tým, že závažie je ľahšie, by som zostávala pri tých 12 opakovaniach po 3 série. Ak to bude náročné, kľudne stačia 2, ale tých 12 opakovaní by som tam nechala. Ďalším náradím sú bradlá. Využívame ich tak, že buď v sede nadsúvame dozadu, alebo z prednej strany. Z prednej strany kľudne môžeme využiť tak, že sa zavážime, držíme stabilný trup a vôbec sa nebudeme hýbať. Budeme iba držať ramena preč od uší, stabilné lopatky, chrbát, trup a v tom budeme dýchať a vydržíme čo najdlhšie ako vieme. Čiže znova uchop tak približne ako na veselovacom trenažéri, kedy si chytíme rúčky oproti sebe na úroveň ramien, vytlačím sa, nahnutím tela dopredu, sme hore a teraz v podstate v miernej polohe flexie, čiže stlačený trup, sme sem trošku vpredu, nie som len tak zvesená na bradlách, som vytlačená hore na ramenách, držím polohu rukami, trupom, nohami. A takto podržím s priamenom pohľad dopredu. Ak udržím, kľudne 15-30 sekúnd po 2 série, snažím sa vytlačiť teda tú váhu tela smerom do stropu, pozeráme sa priamo, trup je pekne aktivovaný dopredu, na to mi pomôže tá sila nôh, vytlačím sa hore a tie lopatky musia byť teda zaťažené dozadu, zatiahnuté, čiže vytlačíme sa hore. Ukážem znovu, nachytáme si teda tie rúčky, naviažím sa dopredu, podskočím si, tak a zase stiahnuté brušné svaly, nohy mierne dopredu, ramena preč od uší, držím sa a pozerám sa smerom dopredu. Takto podržím tých 15 alebo 30 sekúnd. Ďalším cvikom, ktorý môžeme využívať na bradlách, je pohyb na zlepšenie brušných svalov pri flexii bedra alebo takisto bedro, koleno. Bradlá sa dajú využívať ako skvelý stroj na posilnenie brušných svalov tým, že sa zavážim na lakte a na dlane, spevním znova trup, ramena preč od uší,
takto pekne sa udržím hore, váhu z nôh prenášam postupne na ruky a iba podržím. Takisto, ako keď sme boli na rukách, tak sem držím pozíciu a teraz postupne s výdychom zdvíham jednu nohu a následne druhú. Nádych do brucha, zdvihnem jednu nohu, nádych do brucha, s výdychom druhá. Stále sa držím, aby ramena neboli vytlačené hore k ušiam, stále sú v kaudálnom smere, váha prenesená na ruky, stlačené brucho a pomáham si teda nohami. Nádych, jedna noha, výdych, druhá noha. Ak je náročné toto cvičenie, tak si kľudne pomáham tým, že váha je polovica na rukách a polovica na stojnej nohe a stále sa snažím tým brušným ťahom, posilňovaním tej dolnej končatiny na posilňovať aj brucho. Nádych a výdych. Noha môže teda zostať dole, alebo pri zlepšenej verzii sa noha vôbec nedotýka. Čiže cyklistický trenážer využíva sa teda na stimuláciu cyklistiky, na posilnenie mobility bedra, kolena a členku, tak ako pri Nordic walkingu alebo elliptikale. Pri cyklistike je dôležité to, aby sme mali nastavenie členkových klbov, alebo teda nastavenie pedálov pod špičkou. Čiže nedávam si ju napätú na stredu plosky, držím si ju pod špičkou a približne, viem, že tu sa sedadlo nastaviť nedá, ale približne na vystretie kolenného klbu. Čiže chytím sa opieradlo buď predom, bokom, alebo takisto pri napriamení chrbtice môžem využiť pozíciu, kedy som na predlaktiach a stabilizujem sa rukami o opieradla vpredu a pokračujem v stimulovaní vlastne cyklistiky. Pri tomto cvičení, keď ho robíme dostatočne dlho, pomáha to nášmu organizmu na pľúca, srdce, lepšie prekrvenie. Aby sme to robili účinne, mohli by sme na cyklotrenážeri byť 20 až 40 minút. Ak kľudne vydržíme, tak aj dlhšie. Kontrolovanie by sme si ale mali teda prizrieť ten členkový klb, aby sme boli na špičke, na vystretom chrbte, na sedacích trochanteroch. A pokračujeme. Pri tomto stroji môžeme kľudne vykonať tréning, ktorý je ťahový alebo tlakový. Pri cvičení 1 precvičíme rôzne svalové skupiny. Pozícia v sede, sedíme znova na sedacích hrboloch, kľudne sa posunieme viacej dozadu, aby sme boli opretí o podložku, ale s vystretým trúpom. Čiže opriem si pekne ramena dozadu, napriamený pohľad, uchopím si rúčky, znova uchopením tým, že palec ide popod, prsty nad. Tak, ramena stiahnem dole od uši, čiže stiahneme ramena, uchopíme rúčky, stiahnem ramena, lopatky a s výdychom stále napriamený chrbát, pohľad smerujem dopredu, vykonáme pohyb. Nádych do brucha a s výdychom nádych do brucha a s výdychom pokrčíme lakte, pokrčia sa ramena a lopatky sa budú takto pekne približovať k chrbtici. Stále musí byť krčná chrbtica napriamená. Nádych a s výdychom. Pomaly sa pustím dole, tu sa nadýchnem a s výdychom hore. Čiže podobným cvičením ako cvičenie 1, ktorá je obdobnou variantou, len to nie je varianta vlastne ťahová, ale tlaková, je tento prístroj. Sedíme na sedacích hrboloch, buď sa oprieme, alebo sme napriamení. Je to napriamená drieková chrbtica spolu so zastabilizovaním trupu vďaka brušným svalom, čiže brucho je poriadne spevnené, vystretý hrudník, ramena preč od uši, ťahám sa chrbticou hore a pozerám sa priamo dopredu. Uchopím si ručku 1, 2, oprieme sa, som napriamený, pozerám sa dopredu, ramena preč od uši, nadýchnem sa a s výdychom dopredu. Nádych a s výdychom dopredu. Varianta môže byť aj s kolenami dopredu a takisto so širokým rozkročeným sedom. Nádych a vytlačím do lakťov, ktoré sú úplne rovné a pomaly sa vriacam naspäť. S ramenami sa nič nedieje, stále sú rovnaké a vytlačím ruky dopredu.
V záverečnej časti sa pozrieme na stretching a využijeme na to tento posledný stroj. Hrazda, alebo teda rebriny, sa používajú kľudne na posilňovacie cviky, na strečové cviky a na mobilitu. My teraz hrazdu využijeme na ten strečový cvik. Začneme dolnými končatinami, kde využijeme stupienky na podporu vlastne dolných končatín a začneme teda výstupom dolnej končatiny na prvý stupienok a hornú časť tela iba pomaly budeme približovať k telu. Zase stojíme približne na šírku bedrových kĺbov, postavíme sa priamo oproti rebríne, trub je stále vystretý, hlava v predĺžení, pomaly si pokrčím stojnú nohu, vystriem. A teraz približne trub v horizontále sa pohybuje, teda priamo k tej dolnej končatine. Čiže noha trošku pokrčená, stojím rovno, spodná noha vystretá a celý rovno sa pohybujem k dolnej končatine a mal by som cítiť ťah na zadnej strane stehna. To isté prevediem na druhej strane, čiže som na šírku bedier, vyložím jednu nohu, táto sa trošku pokrčí kvôli stabilite, kľudne sa môžem aj trošku podporiť ďalšou tyčkou z hradlí a približujem sa k vystretej dolnej končatine. S vystretým trupom chytím si pekne rúčky, vystretý trup. Nadýchnem sa a s výdychom sa približujem. Takto vykonám cvičenie nejakých 10 krát, 50 krát rýchlo a potom 3 krát podržím 10 až 15 sekúnd. Nadýchnem sa a znova podržím 10 až 15 sekúnd. Keď máme cvičenie vykonané, kľudne vytriasieme nohy, trošku sa prejdeme a oddychneme si. Ďalším cvičením zo stretchingových cvičení na dolnej končatiny sú bočné výpady s výdržou. Dám sa veľmi naširoko, ruky nabok, jedna noha sa začne krčiť a druhá je stále vystretá. Tak, aby som natiahla vnútorné sťahovače stehien. Nadýchnem sa a zase s výdychom natiahnem sval úplne dole. Ak vládzem a vydržím, kľudne sa postavím ešte na širšie a znova s rovným trupom, tvár dopredu, alebo sa pozerať na dolnú končatinu, ktorú naťahujem a som sem. Môžem si pomôcť aj záťažou na stojnú nohu. Cítim ťah na vnútorných stehnách a vydržím. Zase na druhú stranu vydržím tu 5-10 sekúnd po 5 krát a potom po 3 krát po 30 sekúnd, 15 sekúnd, ako dlho vlastne vydržíte. Čiže tretím a posledným cvikom na natiahnutie stretching dolných končatín je stretching predných stehenných svalov. Čiže na jednej, na druhej nohe. Znova si to spravíme tak ako pri prvom cviku, že jedna noha je stojná a druhá sa bude naťahovať. Pomôžem si uchopením sa o stenu alebo o madla. Ruka smeruje na členok. Pokrčíme a budeme sa snažiť naťahovať nohu buď do horizontály, alebo čo najďalej, ako nám to ide, bez toho, aby sme pohli trúpom. Čiže keď sa chytím, zase pevné brucho, pridržím sa a stiahnem poriadne zadok a urobím si trošku protitlak na predné stehno. Nemalo by to vyzerať tak, že sa prehýbam dozadu, krčím sa v chrbtici alebo som niekde na boku. Čiže noha kľudne, ak nás to ťahá už sem, tak držím tu, ale potrebujem byť poriadne vystretý, trup stabilizovaný a panva podsadená. Čiže panvu mám stále takto zafixovanú, nejde nám dozadu do vysadenia. Podsadená panva a držím. Takto podržím 5 krát po 10-15 sekúnd a keď vydržím viacej, tak kľudne po 30. Ďalej sa presunieme na stretching horných končatín a vrchu tela, kedy znova využijeme hrazdu. Postavíme sa presne vedľa hrazdy, využijem opor. Postavíme sa presne vedľa hrazdy na šírku bedrových kĺbov, znova sme zastabilizovaní v trupe, využijem odpor vlastne hrazdy a ja sa pomaly otáčam v ramennom kĺbe oproti hrazde. To znamená, že ja sa odtáčam od ramena trupom a rameno zostáva a trup ide vedľa. Nerobím to, že sa tu vyrotujem a sem nejaký zvýšený uhol nevzniká.
Čiže vystriem sa a s výdychom pekne držím sem. Na 5-10 sekúnd. Vrátim sa späť a znova som tu na 5 až 10 sekúnd. Túto pozíciu môžem opakovať, keď mám ruku kaudálne, aj s hlavou, aj s trupom. A to isté, keď je ruka vyššie. Čiže vždy sa postavím tak, aby telo smerovalo v rámci odporu, ktorý kladnem. Čiže sme teraz hore, naťahujem horné vlákna prsných svalov, teraz som v strede, naťahujem stredné vlákna prsných svalov a v dolnej pozícii naťahujem zase vlákna. Tak. Každú pozíciu zopakujem 5 krát, po 5, 10, ak vydržím, tak aj 15-30 sekúnd. Teraz si ukážeme, ako uvoľníme medzilopatkové svaly, ktoré sme predtým na strojoch posilňovali. Základná pozícia, nohy na šírku bedier, chytím sa a idem sa pomaly vyrotovať a vyhrbiť v hrudnej až driekovej časti chrbtice. Čiže tu sa pekne nadýchnem a budem sa iba hrbiť, zadok posúvam dozadu, stabilizujú sa mi nohy a ruky. Ak by prostredie bolo nebezpečné, môžeme to kľudne prevádzať aj v sede. Cvik si zopakujeme v pozícii v sede. Sedíme na sedacích hrboľoch, ruky približne vo výške ramien, na takú tyč, ktorá je najbližšie. Uchopím ju pevne, nadýchnem sa a s výdychom sa postupne vyhrbím od krčnej cez hrudnú až po driekovú chrbticu. Vystrieme sa. Uchopené ručky a pekne sa zrotujem od hlavy, hrudná chrbtica a drieková. Chvíľku tam podržím a vystrieme sa. Toto cvičenie nám pomôže uvoľniť medzilopatkové svaly, chrbtové svaly a zmobilizovať chrbticu. Následným cvičením je cvičenie tricepsu. Stretching, ktorý využijem prehmatnutím ruky cez telo a vydržou vo výdychu. Čiže zase sme stabilizovaní, trošku sa v hrudnej chrbtici môžem vyrotovať, ruka ide cez telo, potiahnem si buď lopatku alebo lakťový klb, nádych a s výdychom zvýšim ťah ruky. Čiže nádych a s výdychom zvýšim ťah ruky. Ak chcem cvičenie ešte zintenzívniť, pozrieme sa na druhú stranu. Nádych a pri výdychu zvýšim ťah ruky a obzriem sa dozadu. Nádych a výdych. Ďalej stojíme. Stoj široko rozkročmi, ruky v bok a jednou rukou naťahujem sa cez telo, pozerám sa na dlaň a kľudne dlaň ešte zrotujem. A vrátime sa späť. Nádych s výdychom, pozriem sa na dlaň, zrotujem a naťahujem bočnú časť trupu. To isté na druhú stranu, nadýchnem sa, trup zastabilizovaný, vytočím sa a vlastne naťahujem celú časť až po strop. Keď máme v dispozícii brádla, môžeme využiť brádla na zintenzívnenie ťahu, alebo, ak sme nestabilní, môžeme cvičenie využiť v sede, tak ako pri rozcvičke. Pri bradlách môžeme využiť vlastne úchop cez hlavu, čiže ideme na kríž a teraz nebudeme ťahať ruku ďalej do strany, ale telo viacej na zintenzívnenie ťahu. Vrátime sa späť, čiže stojíme rozkročný, úchop ruky cez telo a zvyšujeme ťah tým, že trup sa ukláňa do strany a nie je ruka viacej do stropu. Pri cvičení môžeme zvoliť stoj viac naširoko, alebo pri cvičení kľudne pokrčiť jedno koleno alebo druhé koleno. Podľa intuície a podľa sily ťahu. Ja odporúčam robiť to viacej naširšie, nahmat ruky a pokrčiť stojnú nohu, kde je vlastne sval strečovaný. Posledný cvik, najjednoduchší z celej série, je vis na hrazde, ktorý nám pomôže k dekompresii ramenných klbov, celej chrbtice a najmä krížovej časti. To znamená, že keď sa zavesíme na hrazdu,
celý ten tlak, ktorý celý deň na chrbtici držíme, to je jedno, či už sme v sede alebo v stoji, tak nám pekne odľahčí celú stranu, zvýši sa ťah na chrbtové svaly a cítime uvoľnenie. To znamená, že urobíme úchop tak ako pri každom cviku, pod hmatom, palec okolo tyčky, takisto aj prsty a postupne pomaly sa zvesíme. Pokrčené kolena a držím. Cvik môžem prevádzať aj keď mám nohy položené dopredu. Dôležité je, aby ste cítili ťah na chrbtici alebo na krížoch. Takto s pokrčenými kolenami alebo takisto ako keď sme boli pri hrazdách, môžem to využiť na posilňovací cvik.